Tento súboj dvoch obrých značiek je epickejší než posledný diel Avengerov. Už pred 2 rokmi samotný najvyšší súd vo Švajčiarsku nariadil Lidlu roztopiť tisíce takýchto chutných čokoládových zajacov a Lindt Zajo mohol oslavovať. Hurá, hurá, hurá! Ale ak by to tak naozaj bolo, potom ako je možné, že vy do toho Lidlu stále môžete zájsť a stále si tam môžete tohto kúpiť aj so srdiečkom za zlomok ceny toho linťackého? Ako je možné, že bežne môžete zájsť do obchodov a namiesto Mila keksika tam nájdete podobne vyzerajúcu oblatku Vilmu alebo Jarmilu? A okrem horaliek tam dostanete kúpiť aj skautky alebo fatralky? Neo vyzerá podobne ako Oreo. Bitterov vyzerá podobne ako Aperov. A toto nie je Listerín. Toto je Listerín. Toto nie je Nescafé, vážený. Toto je Nescafé. Toffee and Nuts. To nie je Toffifé. Toto je Toffifé. A toto samozrejme nie sú tiktaky. A toto nie je Kinder vajíčko. Ja tých príkladov mám plný stôl. Poďte sa so mnou pozrieť za oponu, ako spravodlivý je svet veľkého biznisu. Že to nie je slniečková dúha, že sa tam armády právnikov drtia o to, kto má viacej zdrojov a času. A nakoniec, že aj keď Lindt na tom súde vyhral, tak existuje možnosť, že by v skutočnosti aj prehral. Zoberte si pukance. Toto bude drsné. Začnime teda tým, že ako a prečo by ste si mali ochraňovať vy tých svojich zajacov? Lindt vám isto nemusím predstavovať, je to švajčiarska značka exkluzívnych čokolád s viac ako 180-ročnou tradíciou. Stvorená s vášňou švajčiarskych majstrov čokolády. Vidíte? To máte aj hneď prvý tip na dnes. Každý rozladený marketér totiž veľmi dobre vie, že keď vo svojej komunikácii môže narábať so slovami ako švajčiarsky, exkluzívny, tradičný, tak mu zákazníci budú ochotní zaplatiť za jeho produkty aj viacej peňazí a im bude viacej chutiť. Taká je totiž sila pocitov, ktoré nám v mozgoch evokujú. Lindt už od roku 1952 vyrába okrem iného aj takýchto čokoládových zajačikov v pozlatenej fólii. Ročne ich vraj predajú 150 miliónov kusov v 50 krajinách sveta. Za posledných 70 rokov sa stali rovnakou súčasťou Veľkej noci, ako napríklad, kde ich mám? Kinder vajíčka. Na Velikonoce společne se zlatým zajíčkem od Lindt. Je to taký výrazný maskot, že keby ste navštívili centrálu Lindtu v Curychu, tak pred ňou nájdete jeho obriu sochu. To je aj druhý dnešný tip. Snažte sa vytvoriť zvyky a tradície, nech sa kúpa vašich produktov a služieb spája s istými životnými momentami, ročnými obdobiami alebo nejakým správaním. Veď to určite poznáte sami, také tie. Když máš hlad, nejsi to ty, nepřestávej, jdi do Snickers. Dej si pauzu, dej si KitKat. Image je na nic, poslouchej svou žízeň. Sprite. Vedenie Lindtu alebo Ferrera, to sú tí, čo vyrábajú tie kinderká, by vám isto potvrdili, ako fakt výnosný biznis dokážete mať, keď sa stanete veľkonočnou tradíciou. No ale to je aj ten moment, kedy sa nám to celé začne komplikovať. Totižto tie Lindt čokoládové zajačiky boli také úspešné, tak veľmi ich ľudia nakupovali, že si to nemohla nevšimnúť konkurencia. Ale, co pak to tu máme? Nielen tá z Lidlu, ale aj z ďalších firiem vyrábajúcich čokoládu. Houseweird fabrika, ktorú nájdete tuto za mojím domom v Kice, začala o 10 rokov neskôr, v 62. vyrábať takýchto zajacov v pozlatenej fólii. V 70. rokoch sa pridala aj iná čokoládovňa, nemecká Riegelein, tí zase mali takéhoto zajka. A naposledy v roku 2018 aj ďalší Nemci Heilemann. Lindt si teda v roku 2000 zaregistroval trojrozmerný tvar svojho výrobku ako ochrannú známku a začal sa pripravovať na dlhé a nákladné súdne spory. A aby som lepšie pochopil, čo sa dialo potom, ako funguje ochrana duševného vlastníctva, kde je ešte povolené inšpirovať sa cudzými značkami a kde už jedna parazituje na práci druhej, tak som potreboval vyhľadať odbornú pomoc.
Preto som si do tohto videa pozval právničku Zuzanu Adamovú, patentovú zástupkyňu, expertku na duševné vlastníctvo a produktové právo s viac ako 20-ročnými skúsenosťami. Pôsobím jednak na Trnavskej univerzite, kde vediem Ústav duševného vlastníctva, technológií a produktového práva a zároveň ešte pôsobím aj v praxi. Čiže keď už niečo unikátne vy alebo nejaká iná firma vymyslíte, napríklad čokoládového zajaca alebo fľašu koly, keď sa nechcete smutne pozerať, ako sa na vás niekto priživuje, je potrebné zainvestovať do ochrany svojich poznávacích znamení. Firmy si zaregistrujú napríklad názvy, niekedy aj farby, niekedy je to logotyp, niekedy je to napríklad trojrozmerná ochranná známka, to znamená, že celý vzhľad plechovky alebo fľaše alebo nejaké doplňujúce prvky. Môžu si niektoré zaregistrovať aj nejaké zvučky, znielky, nejaké krátke videá, songy a podobne. To znamená, že tam je celá taká široká škála, že čo si môžu chrániť. Keď ešte aj Tarzan má chránený ten svoj pokrik a Stephen Hawking svoj hlas, Philip is the best YouTuber on the planet. Subscribe. Potom aký je dôvod, pre ktorý by ste si vy nevedeli ochraniť to svoje vlastníctvo? Lebo potom čím viac máte takýchto vecí zaregistrovaných, čím viac peňazí ste do toho investovali, tým jednoduchšie sa budete domáhať svojich práv. Aj keď ako hneď uvidíme, ani to zjavne nemusí stačiť na to, aby ste sa vyhli roky trvajúcim ťahaniciam po súdoch. Hovorím to preto, lebo v Lidli v roku 2018, 17 rokov od zaregistrovania tej linťackej ochrannej známky, spravili to, čo bežne robia všetci veľkí goliášovia. Zobrali populárny produkt, lebo majú dáta, lebo vidia, čo zákazníci dopytujú. Ten vyrobili v obrovských kvantitách, lebo práve vďaka tomu dokážete stlačiť výrobné náklady na jeden kus. A potom odrezali značku, lebo práve to je tá vec, ktorá nafúkuje ceny, za ktoré to zákazníci nakupujú. Práve značka je to kúzlo, ktoré premení tenisky vyrobené za pár dolarov v Číne na Nike, 15-centové hamburgery na McDonald's, kúsok plastu na Lego a sladenú vodu v plechovke na Red Bull. Pamätajte, že všetky známe produkty si svoje meno museli vybudovať dlhodobým úsilím, museli nainvestovať kopu peňazí do marketingu. A to vôbec nie je lacná záležitosť. Druhú kopu peňazí museli tiež nainvestovať do výskumu a vývoja nových produktov, s ktorými nakoniec neúspeli a nikto o nich nevie a nenapodobňuje. Lebo keby uspeli, tak by o nich všetci vedeli. Je teda logické, že všetky tieto náklady sú zahrnuté v cene ich produktov. V tomto našom konkrétnom príklade bol výsledkom Favorina zajačík z Lidlu, ktorý vyzeral podobne, chutil podobne, ale stal tak polovicu peňazí. A takúto kombináciu, keď máte, tak vám stačí do kolečka dokola omielať slogan kvalita za najnižšie ceny. V chytlavých reklamách spievať, že každý rád ušetrí, na tom preca nič zle není. Samozrejme, právnici z Lidlu museli dávať extra pozor, aby pred súdom mohli povedať, že veď sa dobre zadívajte, to sú dve úplne odlišné veci. Presne tak. Dá sa povedať, že oni hľadajú ten priestor, ktorý nie je pokrytý tou právnou ochranou. A fakt, keď si porovnáte napríklad Oreo a Neo, tak na prvý pohľad sa písmena na seba podobajú. Majú okolo seba takéto tučné oramovanie, je to celé na modrom pozadí, ešte aj s vyšplechnutím mlieka. Ale keď sa zadívate fakt pozorne, tak vidíte, že ten font je vlastne iný, aj logo je inak natočené, ani tá modra nie je rovnaká. A keď si tie keksiky dáte na tanier, tak aj tá tmavá farba má trochu iný odtieň, aj tie hieroglyfy sú odlišné. Pán sudca, o čom sa tu vlastne bavíme? My nikoho nenapodobňujeme. Akurát, že v prípade zajacov právnici z Lintu veľmi dobre poznajú aj inštitút asociácie. To znamená, že nemalo by to ani asociovať ten iný výrobok, ale samozrejme je to taký pojem, ktorý by museli v konkrétnom spore interpretovať tie súdy. Že či v danom prípade tam dochádza k tej asociácii. Práve vďaka takýmto právnym kartám, ktoré Lint drží v ruke a ich superi nie, With us, you have the cards. sa Lint nezlakol ani jedného z najväčších reťazcov na svete
a začal sa s Lidlom súdiť. V roku 2018 podali žalobu, ktorú napriek všetkým faktom, čo som tu vymenoval, nižší švajčiarsky súd zamietol ako neopodstatnenú. No a v danom prípade sa teda konštatovalo, že tie zajace nemajú tú rozlišovacú spôsobilosť, to znamená, nemôžu byť chránené tým známkovým právom. Pre zaujímavosť, v prípade sporu s rakúskym Hauswirtom súdu trvalo 12 rokov, kým rozhodol v prospech Lintu. Hauswirt musel svojich zajacov prestať v tom dizajne vyrábať, už kúpite iba takýchto. V spore s nemeckým Rigelinom to tiež trvalo 12 rokov a tam pre zmenu dospeli k názoru, že je to v pohode, že tieto dva sú jasne odlišiteľné. V spore s iným nemeckým výrobcom, s Heilemanom, zase rozhodli, že áno, podobajú sa, musia ich prestať vyrábať, inak dostanú 250 000 pokutu. Posúďte vy sami, toto sa podobá, toto nie? Tak ja už neviem. Napíšte mi do komentára, čo si myslíte vy. My všetci ale aspoň vidíme, ako dôležité je budovať si tak výrazné poznávacie znaky, odborne nazývané brand codes, že zákazníci nám mile rozoznajú tú vašu značku. Že keď vám poviem tancujúce škrečky, tak vy za sekundu odpoviete Keď vám poviem uškrikaný mimozemšťan, tak vy viete, že to je Alza SK. Že keď vám ukážem takúto flašku, tak vy viete, že to je Absolut vodka, takúto prednú masku, tak viete, že to je BMWčko, takúto trojuholníkovú čokoládu, tak viete, že to je Toblerone. Typický príklad trojrozmernej ochrannej známky je čokoláda Toblerone. To znamená, že oni si zaregistrovali tvár tej čokolády. Slavný je tiež spor Milky s druhým najväčším a najznámejším výrobcom čokolád v Nemecku, z Ritter Sports. Tí si dali v 90. rokoch chrániť svoj štvorcový dizajn, lebo oni to tak vraj úmyselne vyrábajú kvôli tomu, aby sa vám čokoláda nerozlomila vo vrecku. Ale to sa nepáčilo Milke. Aj my chceme vyrábať štvorcové čokolády. A tak tú ochrannú známku napadli. Dopadlo to tak, že po 10 rokoch a hromade minutých peňazí na právnikov Najvyšší súd rozhodol v prospech Ritter Sports. Ty príď o 10 rokov kvôli štvorcom. Naozaj tie spory sú neuveriteľne dlhé. Keď už sme ale pri tej Milke, tak... Aj farba napríklad sa dá registrovať. To znamená, že napríklad čokoláda Milka má registrovanú fialovú farbu. Taká Coca-Cola má vo svojom múzeu vylepený obrovský nápis, ešte zadanie z roku 1915 pre dizajnerskú agentúru. Vytvorte nám fľašu tak odlišnú, že ju bude možné rozoznať aj v tme po hmate, aj rozbitú na zemi. Haribo má zase zaregistrovaného a chráneného svojho zlatého medvedíka s červenou stužkou. Tak schválne, uhadnete, kto tiež predáva zlatých medvedíkov s červenou stužkou? No Lind! Vždyť si byl vyvolený! Měl si ty zničit, ne se k ním přidat! A jasné, že sa za to s nimi Haribo súdilo za porušovanie ochranných známiek. Tomu sa hovorí karma, čo? Tvrdili, že podľa ich prieskumov až 90% opýtaných si spojilo zlatého medvedíka s ich gumovými cukríkmi. Súd po 3 rokoch a na 3 pokusy rozhodol, že Lind nič neporušuje a môže pokračovať ďalej. Ale kvôli všetkým týmto ukážkam si zapamätajte, že keď sa vám začne dariť, že sa ten váš produkt bude predávať ako teplé rožky, tak si tie svoje rozpoznávacie prvky ochraňujte ako mama tigrica svoje mláďatá. A pritom stále rátajte s tým, že zďaleka nemáte vyhraté, lebo v jednej krajine vám tú ochrannú známku akceptujú, ale v inej nemusia. Problém je ten, že ten zajac v tejto verzii, ako to riešime a ako to v podstate riešili aj tie súdy, nie je chránený ako trojrozmerná ochranná známka na európskej úrovni. A na to tá krvilačná konkurencia čaká, študuje si to mi verte, veď som kuna. Vo veľkom súboji čokoládových zajacov to každopádne dopadlo tak, že ani po pôvodnom negatívnom rozsudku nižšieho švajčiarskeho súdu to Lind nevzdal. Odvolal sa a prípad sa dostal až pred Najvyšší súd. Tam boli Linťaci na druhý pokus schopní aj cez rozličné prieskumy trhu dokázať, že tie ich zajace boli v spoločnosti také známe, tak sa na ne tie konkurenčné podobali, že si to zákazníci zamieňali a Lidl sa na tom nepravom obohacoval. To znamená, že ak sa ten výrobok, ktorý síce nie je chránený ochrannou známkou, ale dlhodobo sa predáva na tom trhu, alebo tá služba sa tam dlhodobo poskytuje a tí spotrebitelia vedia na základe toho identifikovať ten pôvod výrobku, tak aj
aj keď ten výrobok pôvodne nemal tú rozlišovacú spôsobilosť, tak dodatočne ju získal. Nuž súd Lidlu nakázal zastaviť predaj a všetky svoje zajace buď zničiť, alebo roztopiť a použiť na výrobu iných tovarov. Voči tomuto rozhodnutiu sa už odvolať možné nebolo, teda Lidl prehral, teda v Linte mohli oslavovať. Hurá, hurá, hurá! Alebo že by nie? Ja som sa vás totiž nespýtal ešte jednu dôležitú otázku. Keby ste vy boli vedúci v nejakom veľkom obchodnom reťazci, keby ste naplňali svoju stratégiu kvalita za najnižšie ceny Super Lidl ceny sú záruka. A potom za vami príde nejaký dodávateľ a začne sa s vami súdiť, tak čo by ste robili? Povedali by ste mu, že Ale to je v pohode, my vás budeme ďalej ponúkať. Veď necháme veci ako sú a keď rozhodnú súdy, tak uvidíme ako ďalej, dobre? ale jasné, že nie. Vy by ste mu zagarantovali, že vo vašich regáloch vaši zákazníci už jeho produkty nikdy v živote neuvidia. A nemyslím len tých 186 predajní vo Švajčiarsku, ale vo všetkých 12 350 v 31 krajinách po celom svete. Bez ohľadu na to, že či vyhrá alebo prehrá, tak tie obchodné vzťahy sú tam tak výrazne narušené, že oni v podstate o ten trh v tom momente prichádzajú. Takže v niektorých prípadoch je to pre nich víťazstvo, v niektorých prípadoch prehra. To preto, lebo pri predaji aj vašich produktov platí, že vy musíte byť dostupní aj mentálne, teda že keď príde zákazník pred regál s čokoládami, tak mu ten váš zajac napadne ako prvý. Ale musíte byť dostupní aj fyzicky. Teda, že keď mu už napadnú Lindt zajace, tak si to tam môže kúpiť. Lebo vy, keď by ste boli akýkoľvek love brand, aj samotná Kofola, keď ju miluješ, nie je čo riešiť. Ale nečapujú vás v reštaurácii, do ktorej zákazník príde, tak čo myslíte, čo spraví? On sa zdvihne a pôjde do reštaurácie vedľa, kde Kofolu čapujú? Nezmysel. Objedná si Coca-Colu, Pepsi, Vineu, vodu, alebo pozrite, Freeway Colu. Proste najbližšiu vhodnú alternatívu, ktorú majú. Skrátka, váš produkt je síce King, ale distribúcia je King Kong! Práve distribúciu mnoho marketerov podceňuje, je to pre nich to najmenej dôležité P z marketingového mixu. No a taký Lidl, podľa obratu ten najväčší a najziskovejší obchod na Slovensku, z nej urobil svoju najsilnejšiu zbraň. A ja sa pýtam, náhoda? Táto distribučná sila, fyzický prístup k nakupujúcemu je ten dôvod, pre ktorý so supermarketmi len málo ktorý z týchto všetkých výrobcov pôjde do nejakého sporu, pre ktorý tolerujú ešte aj drsné porovnávacie reklamy. To, že za cenu tohto pracieho prášku dostaneš v Lidli prací prášok Formil a vyváž, tablety do práčky a odstraňovač škvrn. Lebo veď ako sa hovorí, nepluj do studne, z ktorej piješ. Ale to je téma na samostatné video. Dajte mi vedieť do komentárov, či máte záujem vedieť, kedy a za akých podmienok je dovolená porovnávacia reklama. Naviac aj keď by to dopadlo ako v tomto prípade, že Lindt po 4 rokoch vyhral súd, tak sa to týkalo iba územia Švajčiarska. Ďalších 30 krajín a 12 164 pobočiek mohlo vesele pokračovať ďalej, preto som si ho tam pre potreby tohto videa aj kúpil. Ak sa náhodou aj vy v podobnej situácii nachádzate, ak nechcete byť fackovací panák, ale naopak potrebujete poradiť, čo s tým robiť, no tak nemusíte chodiť nikam ďaleko. Stačí, že si znova pozriete, čo urobil Lindt. Poprvé, že nesklopili uši, že majú odvahu bojovať za to, čo je ich. Pamatuj si, sláma sa nezdrhá, pevne stojíš a bojuješ. Možno stratia jedného dôležitého odberateľa, ale zároveň všetkým ostatným hráčom na trhu, aj odberateľom, aj konkurentom ukážu, že nenechajú so sebou mávať, nech ste akokoľvek veľký. Po druhé, keď si pozriete ich výročnú správu, tak tam majú niekoľko až tvoriek venovaných inováciám. Tvrdia, že len za minulý rok vymysleli pistáciovú, malinovú, škoricovú, slaný karamel, cheesecake, tiramisu a rozličné ďalšie príchute. Že spustili dubajskú čokoládu, čokovaferky a novú radu exkluzívnych čokolád. Že kúpili novú tovareň na lepšie praženie orechov. Že investujú a skúšajú inovovať aj obaly, darčekové balenia, také tie, čo prinesiete rodine zo služobky alebo dovolenky. V Austrálii predávajú namiesto medveďov koaly, v Japonsku zase verziu Sakura,
To sú tie ich kvitnúce čerešne. Skrátka, keď zvládne toľko inovovať 180 rokov stará firma vyrábajúca obyčajnú čokoládu, tak som si 100% istý, že zvládnete inovovať svoje produkty a služby aj vy. No a po tretie, fakt nezabúdajte na tú distribúciu. Investujte čas a peniaze a energiu do posilňovania existujúcich partnerstiev, ale tiež si stavajte vlastný silný kanál. V roku 2018, keď sa Lindt začal sporiť s Lidlom, mali 410 vlastných predajní. Na konci minulého roka ich mali 568, o 45 viacej ako na konci roka 2023. A okrem tohoto všetkého majú ešte 21 e-shopov. Pamätajte, že čokoládový medveď je king, ale tá distribúcia je fakt King Kong. Číselne vyjadrené, napriek tomu, že Lindt už v Lidli asi nikdy v živote nekúpite, že prišli o taký obrovský reťazec, tak pozrite sa, ako veľmi sú stále schopní rásť. V roku 2018 na začiatku sporu mali obrat 4,3 miliardy švajčiarskych frankov. V minulom roku ich obrat narastol na 5,5 miliardy, čiže 28% nárast. A ešte lepšie je to, že toto všetko dosiahli bez toho, aby museli ísť do nejakých výrazných výpredajov do zlacňovania. Zisk pred zdanením a odpismi mali v roku 2018 637 miliónov švajčiarskych frankov, minulý rok 884, čiže o 39% viac. Takže braňte si, čo je vaše, stále inovujte, distribuujte. To je môj recept na každé ťažké obdobie. To je vaša odpoveď každému, kto sa snaží využiť svoje postavenie vo váš neprospech. Nemyslite si však, že v tomto celom dodávateľsko-odberateľskom kolotoči sú iba značky tie, ktoré ťahajú za kratší koniec, že sú to nejaké neviniatka. Práve naopak, aj oni sa snažia narásť čo najviacej, spájajú sa do obrých koncernov, aby mali karty a diktovali hru. Veď si pozrite prípad Oreo keksikov, toto video. Je to tá najväčšia nespravodlivosť v histórii marketingu, dôkaz, že v biznise sa nehrá na happy endy, že David neporazí Goliáša, že žaba sa nepremení na peknú princeznu. Dáme si?